Hľadáte zrekonštruovanú chatu s pozemkom na Domaši v cene garzónky? Ponúkame vám miesto, kde si oddychnete od ruchu mesta, nadýchnete sa lesa a zároveň budete len pár minút od vody. Predstavujeme vám útulnú rekreačnú chatu po kompletnej rekonštrukcii v jednej z najobľúbenejších lokalít Domaše v rekreačnej oblasti Dobrá. Pozemok má výmeru 631 m2. Interiér chaty prešiel kompletnou rekonštrukciou, vďaka ktorej je pripravená na okamžité užívanie. Nové podlahy, obklady, stierky, kuchynská linka, zateplená strecha, nové elektrické rozvody s revíznou správou, aj nové vodovodné potrubia. Dominantou obývacej izby je krb, ktorý vytvára príjemnú atmosféru počas celého roka. Na poschodí je priestor pre spálne. Konštrukcia je kvalitná a stabilná. Betónové základy, múrivo spórobetónových tvárnic a železobetónové stropy. Chata je napojená na elektrínu, vodu zabezpečuje 20-metrová kopaná studňa s čerpadlom a odpad je riešený vlastnou žumpou. Veľkou výhodou je aj samotná lokalita. Len pár minút od chaty nájdete verejné pláže, luxusný hotel Zelená lagúna s wellnessom a bazénom je vzdialený približne 300 metrov. Domaša Dobrá je miesto, kde vznikajú tie najkrajšie spomienky. Volám sa František Humenianský, pracujem pre Tu Reality a rád vám ukážem túto chatu osobne.